Poviem vám jeden príbeh. Ako mi Simpru zachránil prdel, a to doslova. Možno pred mesiacom som sa vrátil z Bali, kde som dostal zhruba v polovici dovolenky Bali Belly. Tí, čo to poznáte, možno vedia. Proste sú to tráviace ťažkosti. Skončil som respektívne na infúzke, dostal som antibiotika a tak ďalej. Totálne rozhasený celý tráviaci trakt. Došiel som domov, nasadil som si hneď Simproof a už po pár dňoch som sa cítil oveľa lepšie. Každý deň si to dávam úplne nalačno, zhruba 10 minút predtým, než idete jesť. Je to úplne chutné. Vďaka tomuto sa teraz momentálne dostávam do lepšieho štádia a zdravia čriev. Ja vám to fakt odporúčam, lebo jak som došiel z tej dovolenky, nabehol som na to a fakt každým týždňom sa to zlepšuje a zlepšuje to trávenie oveľa lepšie. Čiže ja som bol totálne rozhádzaný po tej baktérii, po tých antibiotikách aj po tej strave a po tom všetkom. Toto mi fakt že zachránilo prdel.